Sestra Miriam James Heidland, Obnova srdca. Pôstne zamyslenia s modlitbami a zápisnikom. Vydané vo vydavateľstve Ver.sk. Pôstne obdobie vyvoláva v našich srdciach množstvo rôznych reakcií. Niektorí ľudia tento čas obľubujú, iní ho nemajú radi. Jedno však vieme všetci. Mali by sme počas neho prejsť určitou premenou. Často sa vzdáme čokolády, alkoholu či mäsa. Snažíme sa konať skutky umrtvovania a pripomíname si, že sme len pútnikmi na tejto zemi a že všetko sa raz pominie. Aj keď sú tieto vonkajšie sebazaprenia istotne potrebné, veľakrát sa zamýšľam nad tým, čo sa deje v hĺbke našich srdc. Počas tohto obdobia budeme neustále počúvať o Božom milosrdenstve, jeho láske, súcite a ochrane. Zažijeme, ako sa nám dáva jeho láska a ako jeho srdce trpí pre naše viny. Znova a znova nás Boh bude pozývať k tomu, aby sme sa odvrátili od hriechu a modiel, od polovičatosti, tmy, smrti a všetkého, čo nám ubližuje a odvádza nás od spásy. Ježiš nás pozýva do života v ňom, aby sme spoznali, ako žije, myslí a miluje. Ukazuje nám, čo znamená žiť opravdivo. Pozýva nás do svojho srdca, aby nám odhalil zákutia našich vlastných srdc a vtiahol nás do spoločenstva s ním. Cesta, ktorú sa práve chystáte podstúpiť, je nebezpečná, pretože ak budete skutočne nasledovať Pána uprostred púšte, navždy vás to zmení. Ak vstúpite do tohto obdobia celým srdcom, na konci zistíte, že prešlo premenou. Vaše srdce bude vnímavejšie, zraniteľnejšie, láskavejšie a vášnivejšie. Ježiš prenikne celú vašu bytosť. Povzbudzujem vás, aby ste pri čítaní zamyslení a pri odpovedaní na otázky nič neskrývali. Buďte úprimní. Ježiš vám chce toho mnoho povedať, len mu to musíte dovoliť. Môžeme sa akokoľvek snažiť vyhnúť sa krížu, no život, po ktorom tak zúfalo túžime, sa nachádza na druhej strane a my sa k nemu maličkými krokmi približujeme. K novému životu sa dostaneme jedine skrze kríž. Vstaňme a kráčajme mu v ústrety. Sestra Miriam James Heidland. Ako s knihou pracovať? Kniha Obnova srdca, ktorú tvorí kombinácia denných zamyslení, otázok na rozjímanie, priestoru na poznámky, modlitieb a nádherných ilustrácií, má čitateľov vtiahnuť do hlbšieho a bohatšieho prežívania pôstu. Pripraví nás nielen na to, aby sme dokázali kráčať s Ježišom na Kalváriu, ale pozve nás aj k tomu, aby sme ho nasledovali v púšti, prijali jeho uzdravujúce milosrdenstvo, odpúšťali a stretávali sa s Ježišom skrze sviato zmierenia a sväté príjmanie. Komu je kniha určená? Obnova srdca je pre každého, kto túži prežiť 40 dní pôstu ako uzdravujúcu cestu, ktorá mu pomôže odhaliť najrôznejšie zákutia vlastného srdca. Toto obdobie je ideálnym časom, počas ktorého sa môžeme zastaviť a zhodnotiť, ako je na tom náš vzťah s Bohom, so sebou samými i s ostatnými. Tento pôstny zápisník sprevádza čitateľa každodennou cestou modlitby, pôstu a almužny, ktoré prinášajú uzdravenie a obnovu. Knihu možno výborne použiť aj v skupinách. Pri jej tvorbe sa myslelo aj na to. Kráčať pôstnym obdobím spoločne môže byť skutočne jedinečným zážitkom, či už vo farnosti, malej skupinke alebo v rodine. Zápisník sa môže čítať aj individuálne. Zamyslenia a podnety na zapisovanie vám pomôžu ponoriť sa do Božej prítomnosti, počuť jeho hlas novými spôsobmi a vyliať mu svoje srdce, keď sa každý deň zahľadíte na Ježišov kríž. Možno budete pociťovať potrebu tráviť viac času v tichu a tak nachádzať spojenie s Bohom. Obnova srdca vám pritom môže byť skvelou pomocníčkou. Ako je kniha rozdelená? Obnova srdca sa skladá zo 4 častí. Prvá časť nás upriami na modlitbu ako primárny spôsob spojenia s Bohom a uzdravenia vzťahu s ním. Všetko v duchovnom živote sa začína modlitbou a rovnako aj tento denník.
Druhá časť nás vedie k zamysleniu sa nad pôstom ako nad cestou uzdravenia vzťahu so sebou samým a pohľadu na vlastný hriech. Meditácie v tejto sekcii pomôžu čitateľovi nachádzať korene svojich hriechov a túžob a uvedomiť si potrebu Božieho uzdravujúceho milosrdenstva. Tretia časť zdôrazňuje almužnu ako prax, ktorá uzdravuje naše vzťahy s ostatnými. Zamyslenia v tejto sekcii nás nabádajú uvažovať nad tým, ako môžeme byť lepšími spoločníkmi v rámci rodiny alebo širšej komunity. Štvrtá časť je venovaná Svätému týždňu. Vytvára nám príležitosť úprimne sa zahľadieť do svojho srdca a objavovať, ako môžeme kráčať s Ježišom na Kalváriu a zjednocovať svoje obety s jeho najvyššou obetou. Na veľkonočnú nedeľu s ním vstaneme a budeme môcť zakúsiť plnosť života. V rámci každého týždňa kniha ponúka jednoduchú dennú osnovu, ktorá sa skladá z týchto častí. Každý deň sa začína citátom svätca, veľkého učiteľa, veršom z Biblie či liturgickým textom, čo pomáha zamerať sa na kľúčovú myšlienku daného dňa. Zamyslenie z pera sestry Miriam približuje čitateľovi posolstvo liturgického textu či state z písma, sprevádza ho procesom duchovného uzdravenia a pomáha mu zakúsiť Božie milosrdenstvo a lásku v pôstnom období. Reflexia je výzvou zahlbiť sa do svojho vnútra, zapisovať si podnety k danému zamysleniu a objavovať praktické spôsoby, ako prežiť pôst v plnosti. Deň uzatvára krátka modlitba, ktorá má slúžiť ako oporný bod pre nasledovné osobné prosby a ďakovnú modlitbu. Prvá časť. Modlitba. Uzdravenie nášho vzťahu s Bohom. Svätá Terézia z Lizie hovorí: Pre mňa je modlitba pozdvihnutie srdca, jednoduchý pohľad k nebu, výkrik vďačnosti a lásky, či už uprostred skúšky, alebo v radosti. Popolcová streda. V 11. kapitole knihy Múdrosti čítame: Ty sa zmilúvaš nad všetkými, pretože si všemocný. Zhovievavý bývaš s hriechmi ľudí, aby sa kajali. Lež ty šetríš všetko, lebo je to tvoje, Pane, priateľ života. Komórka. Začíname, drahí priatelia. Popolcová streda. Naše čelá označí čiernota smrti, keď počúvame slová kajajte sa a verte evanjeliu, alebo pamätaj si, že si prach a na prach sa obrátiš. Každému jednotlivcovi, bez ohľadu na vek či životný stav, sa dostane rovnakého oslovenia, pretože všetci sme pozvaní k pokániu, viere a k uvedomeniu si toho, že všetko pominie a zostane len to večné. V živote zažívame záblesky tejto skutočnosti, no dnes sa nad ňou obzvlášť zamýšľame, keď sa chystáme nasledovať Ježiša aj v púšti. Katechizmus nás učí, že vnútorné pokánie je radikálne preorientovanie celého života, návrat, obrátenie sa k Bohu celým srdcom, zanechanie hriechu, odvrátenie sa od zla spojené s odporom k zlým skutkom, ktorých sme sa dopustili. Musíme sa odvrátiť od toho, čo nás zraňuje, ničí a znechucuje a obrátiť sa k Bohu, ktorý nás uzdravuje, zachraňuje a dáva nám plnosť všetkého. Hoci o nás ostatní vedia isté veci a aj my do určitej miery poznáme samých seba, iba Boh nás pozná dokonale. On jediný nás vidí v plnosti a celistvosti a miluje nás bezhranične. Preto sa musíme utiahnuť do komórky, do svojej vnútornej skrýše, aby nám Pán mohol zjavovať veci, keď spočívame v jeho prítomnosti. Pozýva nás stretnúť sa s ním v hĺbke nášho srdca, pretože len tam sa môže udiať skutočná premena. Na zamyslenie. Čo sa momentálne deje v tvojom živote a v tvojom srdci? Čo chce Ježiš uzdraviť, keď sa v tomto období budeš modliť, postiť a dávať almužnu? Modlitba. Ježiš, pomáhaj mi na ceste, ktorú práve začínam. Otvor moje srdce a posilni môjho ducha. Daj mi odvahu, aby som na tejto ceste vytrvala aj uprostred ťažkostí. Amen.
Štvrtok týždňa Popolcovej stredy. Kolekta z dnešnej liturgie hovorí: Pane, predchádzaj naše konanie svojim vnúknutím a sprevádzaj ho svojou pomocou, aby sme všetky podujatia s Tebou začínali a s Tvojou pomocou i dokončili. Škola lásky. Možno sme si už teraz všimli, že niektorým oblastiam nášho života treba v tomto čase venovať osobitnú pozornosť. Pri pohľade na tradičnú pôstnu prax, ktorá sa týka modlitby, pôstu a almužny, si často zvolíme aj nejaké sebazaprenie v rámci každej z týchto oblastí, ktoré nám má pomôcť väčšmi vstúpiť do slobody v tomto liturgickom období. O to predsa v prípade týchto skutkov ide. Zakúsiť spojenie s Bohom, sebou samým a ostatnými ľuďmi. Kde hriech ničí a rozdeľuje, tam láska prináša spoločenstvo a celistvosť. Disciplína a učeníctvo spolu úzko súvisia. Na ceste viery sa musíme neustále učiť. Vždy sa učíme viac milovať. Škola lásky sa nikdy nekončí. Počas pôstu nás Pán pozýva do intimity. Volá nás oveľa hlbšie, než sa len na prvý pohľad viac modliť, či vzdať sa potešenia v podobe poobedného dezertu. Pozýva nás zakúšať jednotu s ním v hĺbke nášho srdca. Musíme mu preto dovoliť, aby on sám riadil naše skutky, inšpiroval nás a pomáhal nám. Sami túto pôstnu výzvu nezvládneme. Boh nás totiž chce viesť tak isto, ako vyviedol Ježiša Duch Svätý na púšť. Na zamyslenie. Skús vnímať, ako Pán klope na dvere tvojho srdca. Kam ťa chce počas tohto obdobia priviesť? Na miesto, ktoré už dobre poznáš, alebo na nejaké úplne nové? Popros Ducha Svätého, aby ti to ukázal. Modlitba. Pane, pomôž mi, aby som bola počas pôstu citlivá na Tvoje vnuknutia a podľa nich aj konala. Amen. Piatok týždňa Popolcovej stredy. V 30. žalme čítame: Čuj, Pane, a zmiluj sa nado mnou. Pane, buď mi na pomoci. Srdce spojené s Ježišom. Téme modlitby sa venujú tisíce kníh, no ja by som vám chcela ponúknuť citát svätej Terézie z úvodnej strany prvej časti ako inšpiráciu pre vaše srdce. Celá táto cesta je totiž o vašom srdci a jeho spojení s Ježišom. Vzťah každého človeka s Kristom je jedinečný a neopakovateľný. Tak ako Boh miluje každého z nás úplne jedinečným spôsobom, tak aj každý z nás miluje Boha ako nikto iný. Srdce každého jedného z nás je mu vzácne a pozná všetky jeho zákutia. Modlitba je nevyčerpateľný zdroj, pretože v nej ide o priame stretnutie s večným, nekonečným a neopísateľne nádherným Bohom. Je prostým spojením dvoch srdc, ktoré sa počúvajú, zdieľajú, príjmajú, odpovedajú si, milujú sa a jednoducho sú. Modlitba uzdravuje náš vzťah s Bohom. Tam, kde sme zrujnovaní hriechom a neporiadkom, modlitba nás vťahuje do Božieho srdca. Modliť sa je potrebné v dobrých i v zlých časoch, v zdraví aj v chorobe, keď sa niečo deje i keď všetko stíchne. Za každých okolností. Boh nás na základe svojej zmluvy vťahuje do spoločenstva s ním. On sám nám kráča v ústrety. My mu len odpovedáme. Bohu záleží na tom, čo je v modlitbe skutočne podstatné. Ako nám odhaľuje katechizmus. Nech je reč modlitby akákoľvek, gestá, slová, modlí sa celý človek, modlí sa srdce. Ak je vzdialené od Boha, vyjadrenie modlitby je márne. Existuje mnoho krásnych a obohacujúcich spôsobov modlitby a všetky sú potrebné, no modlitba musí predovšetkým vyvierať z hĺbky srdca. Na zamyslenie. Pros Boha, aby ti pripomenul chvíle, keď si zažil veľmi osobné stretnutie s ním, ktoré sa ťa dotklo. Možno si niečo také zakúsil v modlitbe. Možno išlo o priamu odpoveď na tvoju modlitbu, alebo si Boží dotyk zažil skrze jeho stvorenstvo. Čo sa deje v tvojom srdci teraz,
keď si spomenieš, ako ti Boh v danej situácii prejavil svoju dobrotu a lásku. Modlitba. Príď, Duchu Svätý, nauč ma, ako sa mám modliť.